Počúvaj, aký super. Tak jaro nám začalo? Tak poď, kámo, sundave. Boha, ja som taký hladný. Aha, no. Tu tiež úplne žiadna slava, čo tak pozerám. No. Toto asi úplne nebude stačiť. Počkaj, čo keby som dal ten najlepší smash burger v celej Bratislave? Než tam prídeme cez túto kolónu, tak to bude už aj zavreté. Sú iba do 6. večer. Prišiel som do LV Street Food Buffetu, kde majú podľa mňa jeden z najlepších burgerov alebo celkovo aj smash burgerov v Bratislave. Nachádzajú sa v Oce Corso, majú tu takú bunku v strede parkoviska a poďme sa pozrieť, aký burger mi dneska ponúknú. Čo sa týka ponuky ako takej, robia tu od burgerov klasických po smash burgere. Ceny sú taktiež priaznivé, celkovo za smash burger 5 €. Za mňa to je veľmi dobrá cena. Ponúka je tu ešte aj vyprážaný syr v žemli. Od langošov po camemberty, cibulové krúžky, vyprážanú tresku, to je skôr také na leto sa hodí, ale tiež to môže byť veľmi dobré. Belgické hranolky, čapujú tu aj pivo. Určite, kto sem zablúdite, tak určite vyskúšajte jedlo odtiaľto. Dobrý deň. Dobrý. Ja vás poprosím dvakrát ten smash bacon, s tým, že v tom jednom vás poprosím dvojité mäso a budeme jesť tu. Dobre. Je tam aj dvojitá slanina, tým pádom aj dvojitý sír. Dobre, budem platiť kartou. Smash bacon a platí sa dvojité mäso 6,99 roka. Ďakujem. 2 minútky, dobre? Super. Tak, burger máme pripravený a poďme sa pozrieť na moment pravdy. Čo sa týka štruktúry samostatného burgeru, je krásne spracovaný, žemla není poničená, slaninka je pekne opečená, aj mäsko vyzerá byť nádherne šťavnatý a už sa poďme pozrieť iba na tú chuť. Nádhera. Tak krásne sa to rozplýva.
v ústach. Budem síce teraz celý špinavý na kamere, ale keď si tu dáte ten burger, tak to stojí za to. Pre mňa je ten burger ako taký minutová záležitosť, lebo ja jem strašne veľké sústa, ale hovorím, ten burger ako tu je, stojí za to. Veľmi sa mi páči, lebo mal som skúsenosť s veľa burgerami, keď som prišiel do nejakej reštaurácie, keď som si zahryzol, že tá žemla sa rozpadávala, aj že mi to celé vypadávalo z tej žemle, ale tuto všetko krásne drží pokope. Aby som dal nejaké celkové hodnotenie, čo sa týka mesa, dávam 10 z 10, žemla taktiež 10 z 10 a najviac sa mi páči, ako sa tam celkovo prebijajú tie chute toho všetkého. Páči sa mi ten celok. Tá vypražená cibulka, slaninka, zeleninka v tom. To je proste... Nice. Pokiaľ budete mať cestu okolo Avionu, v okolí Ikei, tak určite sa zastavte v LV Street Food Buffet a zažijete ten najlepší smash burger v celom okolí. Aby ste to tu našli, nachádza sa to teda v Oce Corso, je to hneď pri kole a tu je Avion, takže pokiaľ budete mať sem cestu, určite sa zastavte, parkovacích miest tu je viac než dosť a vyskúšajte jeden z týchto naložených burgerov. Čo sa mi celkovo najviac páči na tejto burgerárni, prvýkrát keď som sem zavítal, tak prišli sme 17:45 a zatvárajú o 18. večer. A pán bol natoľko milý, že nám spravil 3 burgery a ja som ostal iba prekvapený, lebo väčšina nejakých gastro reštaurácií alebo takýchto podnikov, keď prídete chvíľočku pred záverečnou, tak už vás odmietnú. Proste nejde im ani tak o biznis, ale proste už sa všetci hrnú domov. A tu nás ešte 17:45 obslúžili a boli aj milí, všetko super. Pokiaľ sa vám páči koncept takýchto videí, tak nezabudnite dať like, odber a koment a zdieľať toto video a napíšte, ako sa vám toto video páčilo. Ďakujem a majte sa, ahojte.